Je to len v tvojej hlave. Je to len v tvojej hlave. Je to len v tvojej hlave. V tvojej hlave pochovávaš svoje vlastné sny. Máš tam hrobára, sám vytváraš si problémy. Robíš z komára somára. Otáľaš, rozprávaš, neovládaš. Je to jak autopilot. Sám si pánom svojho sveta. Čo v ňom nechceš, tak to vyhoď a povedz pravdu. Že keď si veľa chcel a keď si veľa drel, tak si dostal šancu. Bol to moment pravdy, život ťa v podstate vyzval k tancu. No keď si priveľa sníval a menej cvičil, tak si poslal šancu. A už je navždy v piči, už sa nevráti späť, je to konec príbehu, konec. A môžeš nariekať, zúfať, alebo si vytvoriť novú ideu, nový cieľ, prestať žiť podľa pravidiel, ktoré ti vyrábajú iní, ale